Víta vás Baštrnk. Mnohých ľudí zaujíma, čo majú druhí v hlavách, aj v prípade, že v hlavách nemajú absolútne nič. A preto by bolo možno dobre vedieť, aspoň z čoho tú hlavu majú poskladanú. A aby sme to mali absolútne kompletne, povedzme si to po slovensky, po latínsky a hlavne na veselú ľudovú nôtu. Upozornenie, toto video je vhodné aj pre ľudí s bezlepkovou stravou. Lepka. Tota lepka, to je pekná guľa. A sanka še po latinsky poví mandibula. Žuvaj, žuvaj, žuvaj sanko z maximálnu sílu. Ciskaj še o hornú čeľusť, čiže o maxílu. Žuvaj, žuvaj, žuvaj sanko z maximálnu sílu. Ciskaj še o hornú čeľusť, čiže o maxílu. Tako z čelova je latinský os frontale. Tako z čelova je latinský os frontale. A s ňu spojená je kostemena, to tá kost os parietale. A s ňou spojená je kostemena, to tá kost os parietale. Ja mám malú odchýlku, čingilingibum, a ja nemám jazilku, hyoideum, ale mám kost podnebnú, čingilingibum, bum, bum. Prevelice potrebnú, ospalatínum, ale mám kost podnebnú, čingilingi bum bum bum. Prevelice potrebnú, ospalatínum, tam nemať kost chrbtovú je dnes normálne. Hlavne, že mám klinovú sfenoidale, mám aj mušle nosové, kochana sa lis, lis, lis. A dve sú pieľanové, ale je to flis. Mám aj mušle nosové, kochana sa lis, lis, lis. A dve sú pieľanové, ale je to flis. Zašpali, zašpali dvojogorale, spankovú kost mali ostemporale. Dali šíp pod hlavy, otiepky žihlavy, bolo jej dosti pod zahlavné kosti okcipitale. Princeznička na bale, zlomila hoz na sale, než mi klaše, potnul ju tam kdosi, a teraz má dolamaný nosík. Cez slznú kost lakrýma le slzy, lebo ju ten zlomený nos mrzí. Čerieslo, čerieslo, po latinský pomer, mám starie remeslo, ešte starší pomer. Najlepšiu dávala, ale mám oze dvoji dále. Kostičku čukovú, tvardú ako škola.